Vaše dobré projekty sa dostanú pre širokú verejnosť vďaka medializácii a budete súčasťou skvelej výstavy, kde budú aj iní kvalitní slovenskí dizajneri a umelci. Národnú cenu za dizajn vnímam ako jednu z top dizajnerských súťaží na Slovensku. Myslím, že aj vďaka tejto cene sa oveľa viac dbá na kvalitu výstupov v dizajnerskom svete. Dizajn nie je elitná disciplína pre úzkú skupinu odborníkov, ale je súčasťou bežného života každého z nás. Národná cena za dizajn vytvorením jednotlivých kategórií dizajnu a naplnením ich obsahu vytvára možnosť pre dizajnerov, ktorí sa doteraz v žiadnej oblasti alebo kategórii necítili byť tak celkom doma. Bol to aj náš prípad. My vyrábame okuliare, vyrábame ich ručne, šperkárskymi technikami a považujeme ich za umelecké dielo. Preto v oblasti umenie, dizajn a remeslo sme sa cítili ako ryba vo vode a konečne sme dostali priestor sa prezentovať. Takže týmto by som rada povzbudila všetkých váhajúcich, mladých, neskúsených a možno aj skúsených dizajnérov, aby išli do toho. Pre mňa špeciálne bolo dôležité, že bola aj kategória špeciálne uznanie za dizajn s ekologickým prínosom. Myslím, že je super, že v národnej cene takáto kategória je, pretože tak, ako sa snažíme v bežnom živote o udržateľnejší spôsob, takisto by sme mali asi aj v dizajne sa snažiť o ekologickejší prístup pri našej tvorbe. Prečo sa prihlásiť? Aby ste ukázali, že robíte kvalitný dizajn a zároveň aby ste zistili, že dokážete obstať v konkurencii. Na Slovensku není veľa súťaží, kde sa môžete predstaviť, milí dizajnéri, a kde niekto odborne zhodnotí vašu prácu. Tak sa nebojte a ukážte, aký ste dobrí.